Bombaster a šaman vám uvádza Dom duchov. Pán generál! Choďte tam, basta! Ale je tu krv, pán generál. Vydržte ho, zabijte ho, nesmíte. Nebo ho Áno, musíte. pane. Píp, píp. Otvorte dvere. Ježiši Kriste. Tu blíka svetlo. Bože, čo to môže byť? Pane, kto je tu? Kto je tu? Pán generál, počujem divné zvuky. No tak, mám vám povedať ďalšiu jednotku, ty čo? Ďalšia jednotka, príďte tu. Mimo dosahu. Sakra. Som tu sám. Ježiši Kriste. Čo sa stalo? Čo sa stalo do čerta? Pane, videl som nejakého človeka. Bol tam. Sekerou. Ja neviem, s lopatou. A pobehuje tu koň. Avokado supora. Tak povedz ďalšie jednotku, kurva. Pane. Sakra. Pán generál, takto ich zabil s lopatou alebo ich postrelal, nepočul som. Píp, píp. Tak sa tam. Čo sa? Sakra jednotky. Hej čo? Pane, nepočujem vás. Povedz. Nepočujem vás, pane. Sakra. Tá vysielačka je v prdli. Sakra. Teraz budem sám. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Tu sú dve mŕtvoly. Ježiši. A tabuľky všade. Rozbité sklo. Ježiši Kriste. Čo to môže byť? Teraz. Hej, čo sa stalo? Pane, voláte mi cez mobil, viete, povedz. Áno, viem, ako to čertá. Vám povolujem, aby tu prešli vojenské jednotky a za tým policajným autom basta. Dobre. Platit. Haló? Kto je tam? Tým, pán generál. Vy ste hovorili, že tu bude nejaký vrah, alebo takto. Aký vrah, samozrejme. Ježiši Kriste. Kláček. Teraz už mám ochrany. Áno, pane, počujem vás, ale ja sa idem skryť. Jednotku, okamžite. Pane, počujeme vás, ale je to tu nedostupné, prosím. Cesta je zabarikadovaná. To auto, ty zoberte tu. Nemôžeme. Ježiši, pane, začal horiť dom. Toho zahaste, preboha. Nemôžem, veľký požiar. Ja lezím na strechu. Tu je nejaký duch, alebo čo ja viem. Pane, je tu krv. Kriste, tu je nejaký tunel, pane. No tak choďte za ním. Do toho tunelu. Bojko, hej. Všetko horí, pane. Nevadí. Ježiši Kriste. Pane. Krv, pane. To smrdí. Nasadím Dobre. si, ticho. Nasadím si pedal masku, pane. Ježiši Kriste. Maťek sa nedá dostať. On zmizol. Chvála Bohu, že zmizol ten duch. O 3 hodiny neskôr. Pán generál, počujte ma? Čo sa stalo? Neviem, ale píp.
iPhone je v prdli. Au, jsem se tady zase... Jaskyňa, Pod mojím autem je, au. Sakra, co to může být za jaskyňa? Pes! Ježíši Kristě, já se od toho dostanu. Tak. Nechoď tam, nebo zemřeš. X. Tak na to si radši bereme revolver. Byl si varován. Sakra. To je ta jaskyňa, z ktorej sa nedobre dostať. Idem to tu preskúmať. Ježiši Kriste, ešte zavolám generálovi. Ty... Ježiši. Pán generál, počujete ma? No, čo sa stalo, čerta? Ten vrah. Či ten duch, to je duch. Duch. Dá sa zabiť. Neverím, mám dosť. A predstavím, že ideme žiadky kilometrov a poďme sa chce strieľať. Dá ho vám vyfotiť. Dobre, to vyfoťte. Ukážte. Tak neverte mi. iPhone. iPhone, dobre. Ježiši Kriste. Horí. Špeciálnu jednotku je tu. Vane, horí tu. Už tu jednotky, takže prestaňme vymýšľať, máte aspoň 20 jednotiek. Ale mňa ten duch zapálil a ja sa nikde nemôžem výjsť. Tak. Skoro. Ježiši Kriste. Ja mám plnou masku, ale ja toho ducha musím nájsť. Utečie všetci poďte stali preč. Nie. Napísané A, pravica, zaminácie a zabiť ho. Jasne, pane. A to bolo pre dnešné video všetko, dámy a páni, a ľúči sa s vami Bombaster a Skelet.